vítam vás pri tretej epizódke Sri Minecraft. Trošku pauzu som mal, ospravedlňujem sa za ňu, ale veľa školy bolo, potom do toho prax a a veľa toho celkovo bolo. Na tom serveri som ešte niečo vtedy robil, takže ešte viac toho bolo, trošku súkromný život a tak. Takže teraz som back, jo, som back. A dúfam, že už nikde by som nemal ísť. A dnes, naplň tohto diela by mala byť taká, že by asi to tu trošku upravíme. Nemáme ten začiatočný point nejaký. Offscreene som asi... presne poviem, koľkokrát zomrel. Kde to je? Player skills... Kde to je? Do pekla. Number of deaths. 4. OK, 4 krát som zomrel, z toho raz na videu. 3 krát pri tomto osvetľovaní tohto komplexu. 3 krát som tu zomrel. Ja som myslel, že mne nervy odídu. Normálne... nervy. Čo tu máme fajné? Rauma. Zombi tu je tak, kde? To... oni sú tu stále. Ja to potrebujem tak pekne tu osvetlenie. Ninohodou noc. Bum, hej. No, takže ideme to upraviť. Nehral som ani sekundu okrem tohoto osvetľovania. Sitik. 2 hodiny. 64. Vidíte, nemám nič. DG mini zombie. A stále tu sú. No, mne už idú strašne na nervy. Chlapci. Come to me. Jej, iron máme. Výborne. Uiii. OK. Takže poďme na to, zameranie, najviac, čo by som chcel tu nás spraviť v tomto komplexe, nechcem meniť štruktúru jaskyne, pretože by som tým pokazil to tu všetko asi tak. Čo najviac, aby sa to podobalo jaskyni, ale samozrejme, no to je ešte nevyťažený iron. Čo najviac, toto tu asi zahádžeme, mám taký pocit, toto tu netreba nám vôbec. Tie chodby tu, toto tu môžem nechať, lebo to pokračuje do takého väčšieho komplexu tu. A tu tak, tu by tiež mohlo byť niečo potom. Takže toľko k tomu. Chcem to zrobiť na spôsob ITA. Lenže bude to dosť zložité. Dosť zložité to bude. Takže bude to chcieť veľa času. Matroš, samozrejme. Tak sa mi to páči, toľko. Aj Ronku. Yeah, madafaka, mám to. No hneď lepšie. Na začiatok by stačilo, by som povedal. Tá knižka, za dňu som strašne rád. Happy. Wee. Jedla máme do bludu. No. Poďme na to, takže... začiatok. Kde by sme začínali niečo ako taký... začiatočný point, ako má Pedro, že tam za tými brezami je. Tak to, že sú brezy za ním. Za ním. My by sme tiež mohli mať dať čo také a ja by som to šupol asi tu, niekde. Toto tu by sme mohli trošku skopať a mám lagy, takže sa ospravedlňujem za to, ja neviem kvôli čomu. Ešte pred natáčaním som tu mal 130 fps. Môj komputer, neviem, zas mu hrabe, quality, nie, performance, smooth fps, čo to je, on, zapnem to. Ať je to lepšie, wow! Výborne. Neviem, čo som spravil, ale ide to lepšie. Ale nie, robím srandu, samozrejme viem, čo som spravil. No poďme na to. Tuna, vidíte, je štandardná štruktúra jaskyne. Je proste blok, dva bloky, blok. Po niektorí ľudia to robia tak, že to zburajú a potom tu je kocka. Hej, proste to nevyzerá, ako keby to bolo generované práve tou jaskyňou a samotným Minecraftom. Napríklad tu. To je proste tak seknuto. Krajšie to vyzerá, ako to je proste takto vygenerované. To je proste ešte tak. Tu máme ešte toto tu. Tak. A tu keby sa dalo ešte šapnúť jeden blok. Proste, že to vyzerá tak krajšie, random to je viac také, podľa mňa. Je to oveľa lepšie a krajšie. Takže poďme na to. Zoberieme si papať. Postiel nepresúvam, pretože nechce sa mi 3/4 mapy za sebe hať tu potom. O jednu postiel som asi prišiel, keďže mi tu creeper buchol. No, asi tak. Ja som sa tak bal, keď buchol ten creeper tu na pri čestkách mi.
keď som tu osvetľoval to, že mi zmizli tie armory. I ja som myslel, že ja zinfektujem asi. OK. Tuto zrobíme takú začiatočnú bejsku. A obkopeme to. Tuto trošku tak znetvorím, dá sa povedať. Ale to nevadí, to sa potom opraví, samozrejme. A toto môže ísť preč. Zakopeme to. Easy. A ešte čo také. Hodím to na fast, nech je viac FPS, keď kompu hrabe zatiaľ. Ako není v tom rozdiel. Maximálne tá ona není pod tým. Nemám zapnuté shadery nejaké. Nemám. Normálne je môjmu kompu hrabe dnes. No. A bed, come here bed. Come on. Nice. OK. No už vidíte, už tu máme viac miesta. A nech to vyzerá čo krajšie. Tu je zase ten taký úsek. Takže sek. A tu by to mohlo ísť tiež, nech to vyzerá tak viac vygenerované, tak krajšie. Vidno to teraz proste. Toto môžeme toto zničiť, nech nám to nekazí tú štruktúru tej jaskyne. Preč. Tak, tak, tak. Toto môže ostať tak dlhé. Toto môžeme skrátiť. Toto tiež. No hneď to vyzerá lepšie. Toto tiež preč. Toto tiež. Aj toto. Vyzerá to oveľa lepšie. Tak, a toto by mohol byť ten začiatočný point. Tu zrobíme nejakú tú terasku. Tu by to mohlo ísť potom neskôr dole, takže taký schodík. A toto necháme, nech to vyzerá tak, jak jaskyňa. Tak. Tu si dáme to logo. Môžeme rozkopať, tak pekne. A logo. Z čoho by sme ho spravili? Logo. Nejaký proste napis. A proste niečo také, že by nás to symbolizovalo túto sériu to. Niečo, potlo by to vymyslieť, ale ja to tu asi nebudem dizajnovať. Urobím to ako prekvapenie na začiatku ďalšieho diela. Nech to vyzerá tak bombasticky. Necháte sa dúfam prekvapiť, pretože ja to proste vyhypím. To bude také, že wow, on to spravil tak super, jej. To bude normálne top. Alebo môžeme spraviť jednu vec, že tu necháme schody, tu by to mohlo ísť tiež dole. A tu keď premyšľam nad tým, nie, toto musí tak ostať. Bolo dobre, keby boli ešte 3 bloky, ale to by mi vadilo potom v tomto, takže takto. Tu to môžem tak šapnúť ešte, výborne. Takže schody tak, schody tak. Tak, ale toto tu bude vadiť aj tak potom. Tak, a tu si môžeme spraviť spalňu, by som povedal. Taký nejaký, akéby výbežok proste. S týmto sa vyhráme. To vyzerá tak pekne. Tak. Raz, dva, tri. Pome, vykop to. Díky môj. Teraz to ešte katastrofa bude, aj lebo ty krompáče, ako tam mám diamantové vlastne. Poď. Ja nemám diamanty. Jejda. Nemám diamonds. A neviem, či som našiel timelapse diamanty. Ak áno, my creeper... Neviem. Neviem. Takže už viem, čo budeme robiť na budúce. Bejsku necháme offscreen. Nejako to tu vydizajnujem, nech to vyzerá tak kulovo. Nech to vyzerá nejak dobre. Tak, toto rozkopeme ešte. Postel. Dúfam, že keď bude noc, vtedy ju tu presuniem. A dizajn. Teraz, premyšľať, jak to spravíme, do jakého dizajnu. Ja som premyšľal, keďže sme blízko lesa, že by to bol obyčajný wood, alebo po prípade breza. Ale breza by sa nedala kombinovať s dostatočným materiálom pekným. Takže je tu napokon to drevo. A to drevo sa dá pekne kombinovať s dioritom. No, diorit. Pretože to nahrádza ako keby vlnu. To je pekné aj pri domoch. Keď nejaký staváte dom taký v tom stredovekom štýle. A tam vám treba bielu vlnu. Je to pekne, pekne to vyzerá, keď to je nahradené. Tak. Cute. Proste ten diorit.
Ale vidíte, teraz tá pekná architektúra proste tej knižnice, len či knižnice a jaskyne. Len toto tu trošku budeme narúšať to, ale ja sa pokúsim. Urobíme kocku z toho, potom ja to dodizajnujem, vám ukážem, ako sa to dá pekne spraviť. A proste z kocky, ako spraviť niečo oveľa krajšie. Ešte by som mohol lopatku, keď sme medzi tým vyrobiť a tie ironky 7 vypaliť. Bum. Ešte pár uhlia tam šapnem. Poď. Bum. OK. Kosti, to si nechám. Kopáme sa a urobíme si lopatku. Lopatka, aha, mne treba to, ako sa to volá. Iron. Šapnem to tu. Máme aj glowstone, čože je úplne top normálne. OK, lopatku máme. Šterk. Tiež veľa ľudí na ňo nadáva a dá sa tiež pekne dizajnovo využiť. Zvyknete si pri mne, dúfam, na to, že ja mám proste... Ja potrebujem to mať pekne, keď to mám odtlaknuté, ja som nervný človek potom. Čo to tu je? O! Aj my niggas! Nepozerám sa. To mi ani ten spawner, ja neviem. Som to nepreskúmal celé, ale tam sme... Neviem, ale je to zaujímavé. Na. Len ja sa tu nechcem stratiť, idem naspäť túto. Nemáme tú hlavnú bejsku nejak upravenú, tak. Ten štrk tu zatiaľ nechám. Toto tak. Nie tak som to chcel presne. Tak. Tak nech to vyzerá proste pekne random generované. To isté spravíme so stropom. Necháme ho tak pekne obkopať ho. Tak. O, teraz mám masívne dropy. Do pekla. Čo? 20 FPS? Mojmu kompu prepína. A není bohviaký teplý? Hej, spamätaj sa môj. Dúfam, že to nebude vadiť. Skúsime jeden starý osvedčený trik. To stiahneme na čanky, 6. Nie. Tie FPS-ka sa ani nepohli. OK, no, máme naspäť 28. Neviem, máme kompu šibe asi. No, teraz naspäť k tomu. Tak, toto som nemusel celkovo rozkopávať. Toto tu môžem ešte. Niekto je taký pekný pod ten. Neviem, ako by som to vysvetlil. Tak, by sme tu mohli tiež tak dať. Tu tiež. Tu už nie, lebo potom by to nenaviazovalo celkovo na ten onen. Design. Tu jeden blok. Tu jeden blok. Vyzerá to, ako keby to bolo len tie steny ešte. To sa dá ešte urobiť. Ešte trošku dizajnového dizajnu. Tak. Preč. Dáme kobol. Tu môžeme tiež niečo dať. A do tej steny nejakú tú dieru tiež ešte zapasovať. Bum, bum, bum. Tak. Tak, tu by mohol ísť ten cobblestone. Tu toto. Vyzerá to hneď lepšie. No, a ide o ten princíp. Ja nechcem meniť. To proste, ak tu je ten diorit a toto. To poje preč. To sa nahradí stonom. To sa nahradí stonom. A to je asi tak všetko. Je noc? Je noc, dobre. Sekundička. Daj mi postielku. Ja tu postiel šapnem zatiaľ tu niekde. Nech to máme už rozdelené. Vyspím sa, nech mám tu ten spawn point, lebo nechcem 3 štvrtinu mapy prebehnúť zase. Lebo naposledne, ak som vtedy zomrel, ja som nevedel, že kde sa mám objaviť. Preto si spravím asi teraz screen súradnic, tak. Performance off. Ja neviem, čo s tým je. Normálne tomu hrabe dnes normálne. Ja neviem, čo s tým je fakt. Možno môjmu počítači prebieha útržba normálne. OK, takže máme schody.
Ja to môžem aj ako načrtnúť. Toto. Tak nejako. A dohora asi tiež tam dáme sleby. Na Pocket Edition sa dá spraviť z tohto tu na slep. O tuto, tak tuto kto nejde. Či to až z tohto? Ja neviem. Na Pocket Edition to ide, proste zrobíte z tohto tu na granitu alebo dioritu. Môžete urobiť... ako sa to volá? Slep. Robíme pár tých slepov ešte. Nech, či to pôjde tam do toho tu našapnúť. Tak zrobíme si to tak, ako by sme to spravili. Môžeme ešte rozkopať. No, tak to asi spravím. Ten, kto by... Toto sa dosť... Ako si pripínam 1, 3, 1, 3, napríklad 1, 5, 1, 6. Proste to je iba tlačítka, čo sú na 2 a SD. Proste napríklad kopem a zabijem a creeper, iba prepnem. Kopem a zabijem a creeper, tak iba to prepnem jednoducho. Medzi tým nie je nič ťažké a väčšina ľudí to nevie proste. Že, no, napríklad krompač má tu a dokým to pretočí, že meč. No a tak to má rovno po ruke, napríklad, že aj tak sa to dá preadzovať. Napríklad chcem to do 5, tak to tam hodím. Chcem to do 2, kliknem na 2. Potom iba tak si to prepínam a hrajem sa s tým. Nič zložité, len väčšina ľudí to nepoužíva. Väčšina ľudí to nepoužíva, nevie to ani povie, ako využiť dobre. Lenže toto sa hodí, hlavne keď tráte Skywars. Proste tam už hneď cheater, blablabla. Tu by mohlo ísť ešte toto. Toto, tak celkovo. No, hneď to vyzerá lepšie. To sa zíde proste potom pekne, tam by sa dalo tiež ísť dačo spraviť. Celkom utulne toto začína vyzerať. Tam nejaká tá miestnosť. A teraz, v ďalšom dieli poďme hľadať dia, pretože chcel by som dojsť do Nedru. Čo z Nedru? Otázka. Nice Blazel. Blazel z toho dôvodu, že čo najskôr sa chcem dotrepať do Endu. Bolo by dobre tak do 10 tých epizód, že by som skončil v Ende. To by bolo úplne, že by som happy skončil. A prečo? Chcem tú farmu Ender, kým nemáme ešte tie dostatočné veci, nemáme už krompáče a podobne, lenže na to treba ešte sticky pistony, veľa redstoneu a bla. Lenže hlavne by bolo dobre baseku si spraviť už kompletne, proste, že nech to vyzerá nejako dizajnovo, všetko proste nech to fičí a je to top. Tu už keď sme pri tom, tu by sa dalo dačo pekne spraviť, rýchlo z kobolstov nových tých. Slebo. Samozrejme to nebude ako Boston, ale drevo, len ja to tu teraz trošku vymýšľam. Tak. Tu sa zbúra potom. Tak. Ešte tutok. Tak. Tu môže ísť preč. Toto tiež. Toto tiež. To isté... Ja neviem, či sa mi... Áno, mne sa to teraz spojí vlastne. Takže to budem musieť spraviť trošku inač. To by bolo pekné celkom. Tu nejaká tá voda napríklad. Proste tu ten most, alebo dohora. Proste nech to je tak pekne pospajané. Ja to spravím tak. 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 A tak. To sa len obkope potom. Tak a tu už len šup, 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 dúfam, že to mám dobre. Trošku minul som sa, ale to sa stáva. Ešte tu takto šapnem a tu by mali solidný blok. No, proste... A trošku čudne to vyzerá, to nevadí. No, výborne, máme ďalší prechod. Pekne je to vymyslené, lepšie než to na začiatku preskakovať tie
blbosti. Tu máme tu môžeme mať prechod medzi týmto a týmto. Takže tam by sme mohli niečo tiež spraviť a mohli by sme sa ísť pozrieť vonku. Nech to nie je len celý deň, či celý deň, celý diel o tom, že proste tu pobehujem. Chcel by som vedieť, aké veci som nechal ešte vonku v tej čestke, lebo som tu dlho nebol. Som si myslel, že niečo fajné som tam nechal. Ale asi nie, to pochybujem, že som tam dačo dobre nechal. Ako je na krávy všade, nič nové. Kde to bolo? Tam to bolo. A čo som hľadal tú jaskyňu? Ono to nebolo tam, kde v lese, ono to tu je tá diera, kde. Tu. Ja som stade vychádzal z tej jaskyne, keď som zomrel. Keď som ešte ťažiť dodatočne bol. Tu som niekde zomrel, proste som si musel vykopať až cestu hore. Tam, kde som povedal, že je to ultimátny safe, no ešte tam je ten crafting. Proste top. Tu bola celkom tá diera a ja som to vôbec nevidel, nie, že proste idem hľadať, nie, idem hľadať ten... Fancy. Idem hľadať ten svet proste, že treba mi to nájsť a bla, potom ja neviem, že som to videl, že to je diera, že kde to bolo aj zložité. A nakoniec tam mám jaskyňu parádnu, mám veľký dol, tu mám lavu, toto tu si necháme na pamiatku, že sme tu prvý deň zakempili, aha, zajac tu je dvakrát, surový, furnace, nič. Máme tu torčku, nech to tu, a však to netreba, to je lava vlastne. Pekne to tu je, tak to nechám. Sa budeme vrácať. Proste, pamiatka normálne. Tretí diel, a to spomíname, keby 50 ich bolo normálne. To nevadí snať. Dojdem do basky. Base. A teraz mi nezvoní messenger, jej, nikto ma neutrebuje, ale nie. To je tým, že je veľa hodín teraz, koľko je. Práve keď to točím, teraz mám 10:30 večer na mobile, no to nie je veľa hodín, ale tá po väčšine vtedy už ľudia chillujú. No nie sa mi toto viac páči. V offscreene. Potrebujem... Kožu máme. Potom sugarcane máme, to by trebalo vysadiť niekde. Ja pokúsim sa najviac v offscreene sugarcane dostať. A tie farmy, že sugarcane a bla. To bude neskôr. Teraz enchant a fortune na kromp. Kvôli čomu? Trpím tou horúčkou, ako som vysvetľoval, že ja proste vidím uhlie. Som schopný naťažiť aj plný nether uhlia. Potom začnem tak masívne prepaľovať, že toto jaskyňu premením. Nič iné nebude, len stone. Potom sa to pekne dodizajnuje. Ďalej, neviem, či keď som utekal niekde svetom, či som našiel bažiny. Bol by som rád, keby som ich našiel s pár dôvodov. A to kvôli tomu. Chcem liany na steny, ktoré by mali ísť na steny. Nech to vyzerá nejak pekne. Tak trošku dozelené to tu spravíme. A hlavne na servery. To pekne vidno, keď napríklad do PvPčka prídete, alebo v skakačkách. Ten dizajn tých stien vyzerá proste super, epicky. Takže toľko k tomu. A ďalej, čo by sa tu také dalo? No, máme tu 1385 prepojení. Spravíme len jedno. Bude sa vchádzať do bane týmto. To už som asi rozhodnutý tým. A tu tak je skeleton, ktorý ma znervozňuje. Takže toto šup preč. Nech tu máme rázny ten vchod do toho. Tak. Ničíme to pekne. A tu proste, že nás to bude oddeľovať. A môžeme neskôr do našeho komplexu zapojiť aj... Nie, tak som to chcel. Joj. Tak. Tak. Môžeme to dať aj tu. Nech to tak pekne solidne vyzerá. No. Ďalej, túto dierku asi zasypeme. Najlepšie by bolo koblom a dáme iba vrchnú, alebo však to môžeme teraz spraviť, že dáme si iba tú vrchnú vrstvu, dáme potom čisto stone, nech to zakrieme a vyplníme to cobblestone, ktorého máme veľa, nebudeme plitvať stone. Keď rozprávam práve teraz rýchlo, tak sa ospravedlňujem, ale východ Slovenska robí svoje.
Takže nie. Tak, kde sem? Tak. Odkiaľ som to tu prišiel teraz? Ja som... Aha, tu. Nech to vyzerá tak prírodne, pekne vygenerované. Toto je predmosis, tak. Toto je tak. Som to stratil jednu... Nie, nechám to tak. Tak. Toto tu tak. Tak. Tak, možno ešte toto. Strop by sa spravil a hneď to tu oveľa lepšie vyzerá. Takže ten začiatočný komplex by sme mali. Toto tiež by mohlo tak ostať. Ďalej, čo to tu máme? No, vchod do toho podzemia tam. Poď. Nahádžem tu sleby. Tak. Tu dáme tiež nejaké tie dva. Hlavne torčky musím dávať, bo toto keď zmizne, tá... ja tu asi zomriem potom. Aha, došli nám, no a tu máme ďalší ten komplex. Tu, napríklad, tuto je dosť veľké a má to prepojenie z... S čím to má prepojenie? No a ja sa dostanem vlastne tu hore. Ďalej, môžeme to poprepájať hociak, ale bolo by dobre, kebyže mám jedno. Proste z každého sa iba proste ďalej dostanem. Keď som to mal poprepájené napríklad toto, aha, toto mám s týmto napríklad prepojené, mám obchádzku. Ako malo by to svoje výhody, ale aj nevýhody, že napríklad musím obehovať 3 štvrtiny oného, kým sa tam dostanem. Ale za svoju výhodu by to malo takú, že by som sa tam dostal rýchlejšie. No, uvidíme. Takže, čo sme tu dneska spravili? Možno, keď to nebolo zaživné, tak sa ospravedlňujem, ale... Chcel som to tak, že proste iba tie menšie úpravy tu porobím. Ja, teraz. Budem ma čakať veľké zásobovanie pred updateom tejto jaskyne. Hlavne drevo, ktoré bude normálne tu presne. Tu presne, normálne teraz vám čestku vyrobím. Čestka. Česta. Táto čestka bude plná dreva. Bude plná dreva, prísam, aj kebyže mám vyťažiť 3 štvrtinu sveta Minecraftového, čo sa samozrejme nedá, pretože svet je ďalej generovaný stále. Stále budem ťažiť a túto čestku doplním. Tu je čestka. Tak, čo by sme tu ďalej mohli potom spraviť? Toto by sme tak nechali. Tu nejaký ten strom, taký fake, maličký. Ďalej, toto tu môžeme zahádzať, to nepotrebujeme mať. Ešte tak, tak, tak. Tak, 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 tak. Nie tak, tak. No, hneď to tu zase opäť lepšie vyzerá. Pomaly, ale isto. Ďalej, čo začnem robiť? Začnem ťahať dirt. Aha, noc je. Začnem ťahať, nie dirt, grass do jaskyne, nech tu máme aspoň tú začiatočnú plochu zelenú. To postupom času sa všetko spraví. Takže nechcem, aby tento diel mal zas 20 dní, tak budem to musieť ukončiť. Takže ak sa vám páčil dnešný deň, taký trošku build, dám si čapku dole, nech to je trošku taká pokora. Jej. Takže ak sa vám páčil dnešný deň, tak či deň, diel, no aj keď sa vám páčil deň. No, teraz som sa zľakol. A ak sa vám páčil, tak hoďte tam ten lajkoš. Mám strašne rád. A nejaké výhrady alebo napady môžete mi napísať do komentov. Budem rád. Takže čo sme tu dnes spravili? Urobili sme spálňu ako keby. Spodok tam je pekne označený most. Ďalej prepojenia. A povedali sme si, čo ako bude. A v ďalšom dieli sa vydáme hľadať... vec, ktorá nám chýba v tejto čestke, a to sú diamanty. Takže bum, v našej base sa pokúsime dostať na úroveň 11 a tam si spravíme branch mine typu tu napríklad blok, dvere, blok, dvere, no proste blok, dvere, blok, dvere, proste tak, že by to bolo, alebo dáme blok, dvere, blok,
Uvidíme, ako to bude, ale nechcem plýtvať zase materiálom, takže uvidíme, no. Takže ak sa páčilo, nezabudnite hodiť like, nejaký ten koment, budem rád. A ďakujem za tie komenty a lajky v minulom dieli, aj keď není to veľa, ale ja si to vážim proste. Takže ja sa s vami lúčim. Čaute.